Dneska budeme celý deň pendlovať po stavbách. Najskôr pôjdeme na pekný malý rodinný domček, kde začíname montovať fasádu. S chlapcami prejdeme detaily a pomôžeme im nejakú hodinku, dve, aby sme to všetko pekne začali. Keď im pomôžem, tak sa presunieme na dom, ktorý sme robili pred nejakým rokom a tam je pekná fasáda z kanadského cédru. Spolu tento rok sme tam montovali ešte tíkové podlahy. Pôjdeme sa pozrieť na to, že jak to celé vyzerá, ten celkový dojem v porovnaní s tými fasádami. A zvláštnosťou toho domu je, že je to taký holandský dizajn domu. Celý je kompletne obložený takými tehličkami a jak krásne môže vyzerať kombinácia drevo, teplý materiál s tehličkami. No a keď už tam budeme, tak sa stretneme s jedným klientom, ktorý chce po nás spraviť novú fasádu na svojom vysnívanom domčeku. No a na záver, keď toto všetko zvládneme, tak sa presunieme na našu stavbu Innovatrix, kde pokračujeme a pozrieme si, v akom sme stave a koľko nám tam ešte chýba veci, alebo čo všetko sme už porobili. Ráno sme si popripravovali materiál, naložili sme to všetko do aut a najskôr musíme kúpiť pekne šroubky a vrtáky, aby sme mali s čím montovať. Už sme tu. Ten vystúplňací dver do Korán, adept. Tak na tejto stavbe, kde práve sme, budeme robiť fasády, obklady stropov, potom možno ešte aj terasy. A teraz začíname dneska, tak chystáme si lešenie a ideme robiť fólie a podkonštrukcie. Tak si to idem s chlapcami prejsť, aby sme vedeli, čo ideme robiť. Na tejto stavbe, okrem fasád, ktoré tu budú namontované pekne na výšku, budeme robiť aj tento pekný strop. Kompletne celý ten strop bude obložený exotickým drevom. Tak sa už na to teším, keď to budeme montovať. V lete, v júli som tu bol, keď som to zameriaval. Kúkam, chlapci, vy máte tú strešku zle. No máme. Dobre, tak sme sa dohodli, túto líniu vyhnite vyššie a na tie okna do vrchu tých 5 cm urobte nejaký plech. Jak môžete tady vidieť. Pozrite sa. Pozrite sa, jak je urobená hrana tejto striežky. Tá hrana mala byť s touto hranou omietky pekne v rovine. A vidíte, není. Vznikl tu takýto zlý zub. A nielen, že tu vznikl takýto zub. Tento obklad, tento podklad, tieto hranoli, čo tu sú smrekové, to ideme všetko dať preč. Vymeníme to za exotické. A tu na strope bude takýto obklad, pekne zarovno nainštalovaný. A nielen, že to bude esteticky nepekne vyzerať, lebo to malo byť krásne spravené, to malo byť v tejto rovine, jak vidíte. Ale keď si pozriete tieto dvere, tak pekne ten obklad mal tu ísť pekne v rovine až do tých dverí. A kde bude teraz ten obklad? Bude končiť takto. A zrazu nám tu vzniknú takéto detaily. Hej? Zrazu nám tu vzniknú takéto detaily. A teraz čo s nimi, s tými detailami? Takže miesto toho, aby to bolo pekne, ten estetika takáto, ten strop v tejto úrovni a krásne čistý detail, tak kvôli tomu, že celú tú striežku zhruba od tých 5 cm nainštalovali vyššie, tak nám vznikne takýto detail. A my toto budeme musieť nejako vyriešiť. Teraz ešte sám neviem ako, lebo nemáme tu žiadnu podkonštrukciu. Tu všade na týchto stene sme si namontovali hliníkovú podkonštrukciu. Aj v týchto bokoch tu sú namontované hliníkové L-ka, do ktorých môžeme kotviť. Ale tu hore nemáme vôbec nič. Tak zajtra príde majster a budeme to s ním riešiť, že jak tento problém estetický aj funkčný, jak to vyriešime. Tak potom vám ukážeme, jak to všetko dopadlo. Práve sme vyrazili z našej obľúbenej stavby, kde som sa práve uvravel skoro k smrti. No, uvidíme zajtra ráno, tu máme stretnutie s majstrom a budeme to ešte riešiť znova tie detaily. To vám dohrám, že jak sme to nakoniec nejako vyhútali. No a teraz ideme na jednu obhliadku jednej fasády, kde majiteľ videl našu prácu u jeho kamaráta a má v nás dôveru. Prišli sme sem a pozrite sa na to, taký krásny priestor. No už tu chýba len naše drevo na tejto stene. No a raz bude. Tak došli sme si ho pekne zamerať, idem to celé pomerať, no a potom vám ukážeme, keď to bude hotové, že jak sme toto pekne dotvorili tento priestor.
Fasádu sme zamerali a nakoľko sme blízko jednoho veľmi pekného domu, ktorý sme robili zhruba pred 3 rokmi a tento rok sme tam ešte dorábali tíkovú terasu, tak vám ju chcem ukázať. Tak sa ideme na to pozrieť. Zapamätaj si, že keď sa len tak náhodou niekde objavíš, tak vždycky to znamená len jedno. Pozrite prosím aj ľavú bránu dole. Chápeš? Len čo sa tu ukážu, hej? To je dom, ktorý sme robili zhruba pred 3 rokmi, je to kanadský cedr a jak sami vidíte, všetko pekne sedí, všetky linie, nič není za tie 3 roky pokrútené a celková predstava je tá, že malo by tu byť všetko pekne streborno, šedivé. Ale na to si budeme musieť ešte počkať. Momentálne to stále, to má peknú farbu. Potom nás čakala ďalšia výzva. To bola táto podlaha. Nakoľko ju majiteľ chcel v čo najprirodzenejšej farbe aj kvalite k tomu stropu, tak sme zvolili originál barmský teak, ktorý má krásnu štruktúru, to môžete vidieť. Všetky dosky sme pekne skalibrovali, vybrúsili. Všimnite si, tu je dĺžkový spoj a ani ho nevidieť. A pritom túto terasu sme montovali zhruba pred nejakými 5 mesiacmi. Takže už dačo má za sebou. A krásne všetko sedí a cítim aj tú vôňu, aj tú masnotu stále, ktorú má to drevo. V tejto časti sa nachádza LED pás, ktorý krásne nasvietí túto výsadbu a urobí tomu taký svetelný podmas. Takže večer, keď človek sedí, tak nemusí to mať veľké svetlo, ale stačí si zapnúť len ten LED pás, ktorý nasvietí tieto pekné rastliny. A tu, jak môžete vidieť už na tom dreve, poviete si, a tu je nejaký flak. Na túto časť terasy odtiaľ to pekne prší už dážď a toto je pod strechou. A toto je v tom prechodu medzi suchou a mokrou podlahou. A celková predstava je tá, že malo by tu byť všetko pekne streborno, šedivé. Podľa mňa to vyzerá super. No a teraz sa môžeme vrátiť späť do Bratislavy a pôjdeme pozrieť na stavbu Innovatrix, jak to tam vyzerá a jak chalani pokračujú. O, aká zápcha tu je, čo? Tieto terasy sme práve už dokončili. Šrouby sú pekne v rovine, sem tam nám to už aj vtáky pokrstili, tú terasu, hej, ale tie detaily sú tu veľmi pekné. Zatiaľ čo nás čaká, to čo montujeme teraz tamto dole, je oveľa horšie, lebo máme prechody medzi betónom a drevom. To drevo tam, čo dole vidíte, jak je tá drevená terasa, hrana toho betónu nie ideálne spravená do oblúku. A je to vidno preto, lebo to drevo je tmavší materiál a zvýrazňuje práve tú nerovnosť. Ten prechod medzi tým betónom a drevom, jak na tom dreve už všetko vidno. A keď sa to krásne pozerám na tú hranu a vidím, jak ten betón je krivý, tak si myslím, že sme to veľmi dobre zvládli. A ešte na záver to príde hranka zabrúsiť, doladiť, celú plochu vybrúsime a olejom, no a potom už to bude finálne hotové. Tak nás sledujte a už dúfam, že na budúce vám ukážeme celú túto stavbu, ktorá už bude sfinalizovaná a bude tip-top.